A čaute, vítam vás pri sledovaní Gamebotu, tentoraz je to Off Topic number 4. Aj keď viem, že to už nie je vtipné. Bohača. Nemôžem za to, že sa sprchujem, no čo mám smrdieť, alebo čo? Som tu zase ja, Encrypt, obklopený červenými stenami, aj hodzinami, ale o to tu teraz nejde. Ale keď chcete ešte poslednú radu, ako zbaliť fajnú ženu, musíte si dať takéto tetovanie, parádne. Je to zase fake, je to napísané perom, takže v pohode. O čo v tomto off-topiku ide? Takže v tomto off-topiku si ukážeme niektoré neuverejnené zábery z poslednej časti a potom dostanete odpoveď na súťažnú otázku, ak sa chcete zapojiť teda do súťaže o 45 hier na PlayStation 3 s portálom Gameside.sk. Po týchto videách teda odpoveď na súťažnú otázku, stretneme sa. Sudové vína podľa Augustína Šperka. Takže ja som odborník na sudové vína. Máme tu dneska výborný ročník, preboha etiketu Monakla, naši nehodí. Výborný ročník 2013, čerstvé pred 15 hodinami kupované. Otvoríme. Na to, aby som mohol robiť recenziu, potrebujem najprv ochutnať, našmakovať na jazyk ako pravý degustátor. Poistí sa to. Poďme teda ďalej. Máme úvod. Jediné, čo nám ostáva, sú 3 € v peňaženke a 4 strihy. Ako ich využijeme, to ešte nevieme. Čo dneska Šmelko zažije, to ešte nevieme. Kde skončím ja? To všetci vieme. So Šmelkom. Kde skončí Šmelko? To nevieme. Čiže nevieme, kde skončím ani ja. A Lupšo je tu tiež. Máme to teda chytli ešte, či si ich vystrieľal? Ja? Ja? Vy ste ich vystrieľali. Mne do zadku skoro. My? Hej. Len tak dve. ich nebol držal, Len dve. hovorím. Len dve. Ešte tu ostali do 8. Len dve, však. Na Silvestra som ich vyrachal, ale... Vidíš? Jak som ho... Vidíš? Jak som hovoril. Počúval sem. Nemier s tým na mňa, nemier. Tak behal za mnou. Jak debil. Som myslel, že prídem vtedy o život. Dáme si krátky flashback. Však nemám nič na to. Ja viem. To daj flashback, No daj. počkej. Áno, prosím. Ďakujem. Takže súťažná otázka znie, v ktorom mesiaci oslaví relácia Gamebot svoje prvé narodeniny od prvej časti, teda sa to počíta. Čiže v ktorom mesiaci? Prvá časť vyšla samozrejme v mesiaci september, konkrétnejšie 39., čiže na tesnotku, ale je to september. Čiže správna odpoveď je september. September proste. Napíšte tam september a možno vyhráte 45, nie 45. Hráte o 40. Jednu alebo viac hier zo 45 hier. Tak nejak myslím. A pozrite si pravidlá radšej. A pekný deň a sledujte Gamebot a čakajte, kým sa skončí pauza. Gamebot pauza. Ženy majú svoju pauzu, muži majú Gamebot pauzu. Ja idem na šik pauzu.